Zdravím vás, milí priatelia. Chcela by som dnes vám prečítať jednu moju víziu, alebo moje vízie, ktoré som prijala 25.12.25. Pôvodne som nechcela to pustiť do éteru z toho dôvodu, že ja som bola v priamom dianí a vyvolalo to vo mne naozaj všelijaké pocity zmiešané. Ale keďže vidím, čo sa deje teraz vo svete, tak mám obavy, či prakticky sa tie vízie už nezačínajú naplňať. A vzhľadom na dnešný spln som sa rozhodla, je 3.3. Rozhodla som sa, že vám to prečítam a budem vás o tom vlastne informovať. Takže prebiehalo to ako film, ako proste film a ja som bola priamo v dianí toho filmu. Takže vlastne cítila som to, čo cítili tí ľudia, alebo prakticky tie emócie, tie energie a tak ďalej. Takže v prvom rade som videla celý roj niečoho, nevedela som to identifikovať. Celý roj niečoho, ktorý padá na nejaké územie a ohne. Keď to dopadlo, tak videla som proste ohne. Pôvodne som si myslela, či to nie je nejaký meteorit alebo niečo také, ale teraz už som pochopila, že asi približne čo to bolo. Potom som videla nejakú tlakovú vlnu, ktorá zmietla všetko navôkol, včetne mrakodrapov. Videla som tsunami, ktoré zaplavilo nejaké veľkomesto. Videla som, ako bytosti svetla sa snažia nadviazať kontakt s ľuďmi a ako čistia ovzdušie, ktoré je zamerne ušpinené, proste zamerne, čo je vypustené do vzduchu, tak to sa snažili proste vyčistiť. Potom som videla jeden celý národ, ktorý bol ťažko chorý. Ľudia pomerne trpeli a mali na sebe po sebe mali také biele pľusgiere, alebo bol to hnis, neviem, bolo to veľmi smutné. Taktiež som videla, ako kus pevniny alebo nejakého ľadovca sa odtrhol od celku, ako keby laserom to bolo prerezané a proste sa odtrhol. A vlastne z toho, čo tam vzniklo, z toho rezu alebo z toho niečoho, tak začali vychádzať všelijaké baktérie a niečo proste škodlivé. Vznikali rôzne potopy, boli zaplavené celé pevniny. Potom sa mi ukázalo, ako veľké územie, mne to pripadalo ako dažďový prales, ale nemusí to byť dažďový prales, môže to byť hociaký národný park alebo nejaký kus niečoho, kde rastliny hynuli, bol nedostatok vody a tie rastliny vedli a hynuli, boli bez vody. Videla som, ako vyvolení, ktorí žijú v pokore a v láske k Bohu, dostávali dar, boli odmenení asi za tú svoju čistotu ducha. A ešte som videla ženu, ktorá rodí v bolestiach, v strašných bolestiach rodila tá žena. A potom sa mi ukázalo, ako boli ženy utlačené mužmi, ako keby bolo to pôsobenie temna na mužské ego. Bolo to veľmi nepríjemné, bolo to veľmi emotívne. Prakticky to všetko som prežívala jak v priamom prenose, ako keby som to zažívala teraz. A potom som bola prerušená a už ďalej som nevidela nič, lebo som sa musela akože vrátiť späť. Temno spôsobilo, alebo jednoducho som nemala viac vidieť. Viem, že kedysi pred rokmi som tiež mala vízie a tie sa po rokoch, aj keď po dlhých rokoch, niekedy aj po 5-7 rokoch, začali naplňať. A ja vzhľadom na túto situáciu, ktorá vlastne je teraz vo svete, tak to ma primelo k tomu, aby som vám o týchto víziách povedala. Nemám k tomu čo viac povedať, pretože veľmi zle sa mi to číta.
na novo prežíva, alebo niektoré tie pocity sa mi ako keby vrátili. Ja sa lúčim s pokorou a láskou v srdci a nechajte si to prejsť hlavou, tí, ktorí ma sledujete. Nechcela som vyvolať negatívne pocity, negatívne myšlienky, už vôbec nie strach, aby ste to nebrali v zlom. Ak náhodou v niekom je to prebudené, tak... Ale ja dúfam, že nie, no. Takže... Ja vám posielam teraz kopec lásky a ďakujem, že ste si ma vypočuli do konca.